Ahojte, dnes si pripravíme IKEA mäsové guličky so zemiakovou kašou a s brusnicovým džemom. Najprv si nakrájeme zemiaky na malé kocky a dáme ich variť. A teraz ako ďalšie si pripravíme jednu cibuľu, rozkrojíme ju na polovicu a pridáme do mixera s ďalšími surovinami. Pripravíme si jeden stručík cesnaku a hodíme tiež do mixéra. Ďalej pridáme vajíčko, čierne korene, soľ a teraz to všetko rozmixujeme. Ďalej pridáme 3 polievkové lyžičky struhanky. A teraz toto všetko rozmixujeme. Teraz to pridáme k mlatému mäsu a to premiešame poriadne. Teraz si dopredu zapneme juru na 180 stupňov. Zemiaky máme hotové, pridáme tam maslo a mlieko, môžeme to pomixovať spolu dokopy. Na panvicu si pridáme olej a opražíme guličky do zlatista. Do nahriatej rúry vložíme guličky na 15 minút. No a teraz sa vrhneme na omáčku, do výpeku pridáme maslo, jednu polievkovú lyžicu hladkej múky, všetko premiešame, pridáme hovädzí vývar, trošku sojovej omáčky, čajovú lyžičku horčice, pridáme mlieko alebo smotanu na varenie. Všetko spolu pomiešame. No a na záver pridáme čierne korenie. Tak omáčku máme hotovú. Necháme ešte trošku povariť. Guličky už sú hotové a môžeme servírovať. Podávame to s brusnicovým džemom. Dobrú chuť! Ak sa ti video páčilo, tak klikni odber, daj zdieľať a daj like. Ahoj!